Vo štvrtok 23. júna pokračovalo v priestoroch kultúrno-osvetového centra aj v našom priamom prenose ďalšie zasadnutie Holíckeho mestského zastupiteľstva, ktoré už 4 razy predtým predčasne skončilo kvôli uznášaniu neschopnosti. Prítomných bolo 10 poslancov, ktorí na začiatku schvaľovali program rokovania. Poslanec Boris Bízek podal návrh na doplnenie programu o bod dokončenia voľby hlavného kontrolóra žrebovaním medzi súčasnou kontrolórkou Hanou Vitáskovou a poslancom Štefanom Dufekom. Pán poslanec, v dôvodovej správe ste obdržali, že tento bod programu primátor zaradí vtedy, až budeme mať všetky relevantné dokumenty z inštitúcií, na ktoré sme to poslali. Jak náhle budeme mať všetky tieto dokumenty, určite ten bod zaradený bude. Ale je tu pozmeňujúci návrh, takže dávam o ňom hlasovať. Kto je za to, aby materiál dnešného rokovania bol doplnený o bod voľba hlavného kontrolóra, to znamená to záverečné kolo žrebovaním, prosím, hlasujeme, kto je za. Pán poslanec Bízek, pán poslanec Horák a Dufek. Kto je proti? Pani zástupkyňa Látalová a pán poslanec Hrušecký. Kto sa zdržal? Poslanci Janošíková, Králik, Ovečka, Štermenský a Kepák. Konštatujem, že tento program s týmto doplňujúcim bodom sa neschválil. Nasledovala ešte rozprava k neschváleniu doplnenia programu. Poslanec Vladimír Horák objasnil skutočnosť, či došlo pri voľbe hlavného kontrolóra k porušeniu zákona prostredníctvom vyjadrení z ministerstva vnútra a ministerstva spravodlivosti. Voľba, slovo z Marena absolútne nebolo použité, čo sa týkalo voľby hlavného kontrolóra. Píše tu, že, môžem to citovať, nech to je jasné, podľa nášho právneho názoru nie je potrebné, aby bol výber žrebom vykonaný za účasti všetkých poslancov, respektíve, aby bolo v tom čase zastupiteľstvo uznášenia schopné. To znamená, ona dokonca tu pripúšťa to, že sme mohli tú voľbu vykonať, aj keď táto strana odišla preč. Na základe uvedeného máme za to, že nie je potrebné vyhlásiť novú voľbu hlavného kontrola, nakoľko mestské zastupiteľstvo už vyjadrilo svoju vôľu. Druhá vec je tá, ale to sa týka o tom, že hlasovať, či má pán Dufek za seba alebo nie. Môže sa vyskytnúť otázka, či z etického hľadiska je vhodné, aby sa poslanec mestského zastupiteľstva v prípade, že sám kandiduje na funkciu a hlavného kontrolóra, zdržal hlasovania, nakoľko môže byť čiastočne zvýhodnený tým, že dá hlas sám sebe. Zákon o obecnom zriadení mu povinnosť zdržať sa hlasovania v takomto prípade neukladá. To znamená, že jednoznačne porušený zákon nebol týmto. Dôvody, prečo nebola dokončená voľba hlavného kontrolóra, pripomenul za časť niektorých poslancov aj Jozef Hrušecký. Jednoducho myslíme si, že takáto funkcia by sa nemala riešiť žrebom, jednoducho mala by sa riešiť riadnym hlasovaním. A ten druhý dôvod, ktorý som tiež aj ktorý spomenul, bolo aj to, že sme neboli úplne v poriadku a po právnej stránke sme nemali stanovisko, či je vhodné, aby poslanec hlasoval sám za seba. Tady je to samozrejme citované, ničmenej bolo potreba pán kolega pokračovať v tom čítaní a ja to samozrejme dokončím. Dovolujeme si však dať do pozornosti, že na verejných funkcionárov, medzi ktorých patrí aj poslanec mestského zastupiteľstva, sa sťahuje ústavný zákon o ochrane verejného záujmu pri výkone funkcií verejných činiteľov a funkcionárov a z toho dôvodu sme vaše podanie v tejto časti postúpili predmetnému ministerstvu. Takže aj toto bol ten dôvod, kvôli ktorému sme vtedy neuskutočnili tú voľbu, ničmenej teraz je situácia taká, dokiaľ nebudeme mať stanovisko relevantných a zodpovedných orgánov, tak nebudeme túto vec riešiť. Takže poprosím vás, zoberte zodpovednosť aj vy trošku do svojich rúk, ničmenej nie je to len o hlavnom kontrolórovi, je to aj o iných dôležitých oblastiach mesta Holíč. Minule tu zaznel standing ovation ako na koncerte Rolling Stones, že nejaká veta zaznela ohľadom môjho porušenia zákona. Ešte raz opakujem, moje ústavné právo je vyjadriť sa vôľu hlasovaním. Ja som dvakrát hlasoval za, raz som sa zdržal, raz som bol proti. To je moje ústavné právo a zákon 357, vravím, ani v jednom bode nespochybňuje toto hlasovacie právo. Vy tu proste zavádzate, opakovane sa to aj vo verejnom priestore objavuje
A je mi ľúto, že v podstate management mesta, ktorý by mal mať určité povedomie právne, sa uchyľuje k takýmto veciam. Končím rozpravu, pán poslanec. Znovu opakujem, myslím si, že právne vedomie managementu mesta je na takej úrovni, že bez problémov môže fungovať tak, ako fungovalo doteraz. To je všetko, páni. Ale nech sa páči, je tu obštrukcia zase zo strany opozície, tým je znovu neriešený program dnešného zastupiteľstva. Takže dámy, páni, keďže zastupiteľstvo prestalo byť uznášania schopné, končím rokovanie dnešného zastupiteľstva. Myslím si, že to stanovisko, čo som tu deklaroval, že jak náhle príde z tej prokuratúry, tak bude zvolané zastupiteľstvo aj s tým bodom programu, to je voľba hlavného kontrolóra, ktorá sa aj tak uskutočniť nemala, lebo stále bola mimoriadna a ešte stále trvá mimoriadna situácia. Keďže tá mimoriadna situácia trvala ďalej, tak som mal tento bod vypustiť z rokovania toho aprílového zastupiteľstva. Ale to beriem ako svoju chybu, svoje zlyhanie, v poriadku, už sa udialo, nemám problém aj s tým žrebom, aj keď podľa mňa je to trošku cez čiaru, ale zákon to tak upravuje. Čo sa týka ukončenia tej rozpravy, musel som tak spraviť, možno, že aj v rozpore s rokovacím poriadkom, ale viem, že by nebol problém u ostatnej časti poslancov, že by túto debatu k tomu ukončili, lebo sami ste videli, že už to išlo do osobnej roviny a padli tu invektívy, či už na vedenie mesta, ale to by mi až tak nevadilo, ale na osobu hlavnej kontrolórky. To sa mi zdá byť cez čiaru a to, čo som hovoril na začiatku, to predvolebné politikum sa proste stupňuje. Bohužiaľ je to tak, máme 3 či 4 mesiace do volieb na komunálnej či regionálnej úrovni, no a každý si tu predvolebnú kampaň robí svojským spôsobom. Doplníme ešte informáciu, že ďalšie zasadnutie mestského zastupiteľstva v Holíči, ktoré bude mať v programe aj voľbu hlavného kontrolóra, sa uskutoční v stredu 29. júna o 14. hodine v Kultúrno-osvetovom centre. Rokovanie uvidíte opäť aj v našom priamom prenose.